Rozmanitosť, sloboda, hra. Ja som chcel pracovať s jednoduchými formami skla a s ich vzájomným prepájaním. A z toho mi vyšla inšpirácia gorálkami alebo drobnými kamienkami, len prinesenými do trochu väčších rozmerov. Mňa na ne baví jej rôznorodosť a hravosť. Z pár prvkov je možné vyskladať rôzne zostavy, kedy si mne nájde niečo iné. Pre mňa v podstate každá spolupráca s konkrétnym výrobcom je vždy v niečom iná, výnimočná a nová. Napríklad v rámci tejto kolekcie ma prekvapilo, aké bolo náročné vytvoriť kombinatoriku, spočítať správne kombinatoriku jednotlivých prvkov medzi sebou, aby tie zostavy vždy dobre fungovali a pôsobili. Čo ma tiež napríklad milo prekvapilo, bola obrovská energia, zodpovednosť a dôvera vo mne zo strany Bommy, čo si hrozne vážim a ďakujem za to. Sklo má úžasné vlastnosti a je hrozne živý materiál, takže áno, pracujem s ním rád a rád by som s ním pracoval do budúcna ešte viac. Bomma je pre mňa hlavne progresívna a energická značka s jasnou víziou a odvahou posúvať hranice sklárskeho remesla.